študoval slovenčinu, dejepis. A paradoxne, na vysokej škole som skôr inklinoval k histórii, dokonca neviem, či som ju mal aj radšej. Ale mal som to šťastie, že som sa dostal do Lučenca na pedagogickú školu, ktorá pripravovala učiteľov základných škôl. A tam bolo 5 hodín slovenského jazyka a literatúry. To znamená obrovské množstvo. A z toho 3 hodiny gramatiky. A ja patrím k takým klasikom, ak to tak môžem povedať. Ja som sa pripravoval veľmi poctivo. Mal som totiž v oku a v pamäti profesora Štolca z vysokej školy, ktorý prichádzal na prednášku a na seminár a dofajčieval cigaru. Neviem dodnes pochopiť, ako si to mohol dovoliť v škole. A 2 hodiny z voleja spustil a prednášal fantasticky, vzrušujúco, a my sme ho počúvali, vnímali. Ja som ho zbožňoval a hovoril som si, ak raz budem učiť, tak chcem byť ako profesor Štolc. A rozhodol som a budem chodiť medzi študentov sám so sebou. Jednoducho, nebudem nosiť papiere nejaké, na najvýš nejaký príklad, prečítať niečo a tak. Ja som prakticky celý život do Vlaňajška fungoval od 61. na bývalej pedagogickej fakulte a v 92. keď vznikla univerzita, keď bola schválená a konštituovala sa, tak vlastne do Vlaňajška som učil na tejto vysokej škole a od roku 2000 som učil aj na fakulte dramatických, na polúvesku. To znamená, že len na časť roboty som venoval, ale som rád, že som tam bol a dnes tam ešte učím. Interpretačný zámer. I ten text. Čo chcem odovzdať študentom? Chcem ich presvedčiť o tom, že jazyk je, tak povediac, základná existenčná potreba človeka. Existujeme vlastne len preto, že komunikujeme. Keby sme nekomunikovali, keby sme si neodovzdávali myšlienky a informácie, keby sme sa nepresviečali, neinformovali, nezískávali pre niečo, tak vlastne nevieme, prečo by sme žili. Jednoducho existujeme len preto, že je tu aj ten druhý. A chcem ich presvedčiť, aby aj oni chceli byť pre niekoho tým druhým. Niekedy sa príliš hlasno hovorí o tom, že jazyk je dnes v kríze a najmä komunikácia, že je v kríze. Je v tom trocha pravdy a zároveň to nie je celkom pravda. Ja tvrdím, že jazyk zostal sám sebou, je elegantný naďalej, len my niekedy zabúdame, že komunikujeme v rozmanitých prostrediach. To znamená, že komunikujem vo verejnom prostredí, v súkromnom prostredí. Vo verejnom prostredí je zas množstvo tzv. Komunikačných situácií a my zabúdame,
zabúdame, že ja niekde si môžem dovoliť byť aj expresívny, povedal by som, len musím poznať mieru. V živote môžem dosiahnuť niečo len tvrdým úsilím, snahou. Súc presvedčený, že ak niečo chcem dosiahnuť, tak musím občas ísť aj do kopca. Nie iba po rovine, alebo z kopca. My dnes, ako čo by sme chceli, všetko získať veľmi ľahko. Keď si zoberiete aj dnešných moderátorov, vašim pracovným nástrojom je tiež jazyk, pochopiteľne. A ja som profesionálne deformovaný, tak počúvam aj moderátorov tak troška aj v takomto rozmere. A tento ich rozmer hodnotím. A tam sa mi vidí, že občas ako čo by celkom dobre neboli vošli do toho priestoru, ktorý sa nazýva jazyk, a ktorý je zázrakom, neobjavili ten zázrak a jeho obrovské, elegantné, systémové vlastnosti a funkčné možnosti. A potom aj cez nich máme pocit, že tá komunikácia je v kríze. Zdá sa mi, že aj v správach napríklad. Správa je vecný text a správa má informovať. A správa mi má dať priestor, aby som stihol vnímať to, čo mi moderátor odovzdáva, a aby som to mohol prípadne bleskovo aj zinterpretovať. Ale tým, že on uteká, oni všetci títo moderátori strašne utekajú. Strašne rýchlo hovoria, to znamená, že v tempe robia obrovské chyby. Nevedia hierarchizovať, čiže varírovať podľa dôležitosti. Vo vete je niečo dominantné a niečo je menej dôležité. Pre nich je všetko rovnako dôležité. Oni mne nepomáhajú ako poslucháčovi, by som povedal. To znamená, že jednoducho utekajú, ako ste vy naznačili. Inak iné slovo neviem nájsť. A toto poviem možno tak bokom. Raz som sa rozprával s istými ľuďmi z tohto priestoru a ja hovorím, prečo tak utekáte? Prečo nepribrzdíte občas moderátora? A on mi hovorí, my potrebujeme povedať čo najviac. A ja mu hovorím, ale to je dosť komické, lebo o banalite mi rozprávate 5 minút a o niečom dôležitom mi hovoríte pol druhá minúty. Vy nehierarchizujete. Aj spravodajstvo má svoju vnútornú obsahovú dynamiku. Čiže dôležitosť v tomto prípade. Jednoducho, vy to, čo skoro ani nepotrebujem vedieť o tom, my budete hovoriť o tom, aké topanky mala nejaká Zuzanka Hraškovie z amerického nejakého priestoru filmového, alebo divadelného, alebo čo ja viem akého. Hierarchizujte a nejakým spôsobom aj klasifikujte a potom charakterizujte. A keď budete takto riešiť, tak zbadáte, že tá správa to nebude takáto rovina, ale že to bude taký mierne kopcovitý terén. A ja nájdem, kde je vrštek, to je to dôležité, čo je ešte vyššie a tak ďalej. Politici nevyužívajú jazyk na to, aby ma informovali, aby im jazyk slúžil na odovzdávanie pravdy, ale
jazyk im slúži ako prostriedok, ktorý zneužívajú na kamufláž. Takže s tými politikmi je to trocha zložitejšie. Paradoxne, ja som sa domnieval, že 80-ka bude nejaká hranica, ktorá niečo predelí. Poklopem po stole a som rád, že vlastne čosi sa zmenilo a zároveň mám pocit, že zostávam tým, čím som bol doteraz. Naďalej chcem byť sám sebou, to znamená, že pracujem od svojej 80-ky. Robím teraz nad jednou knihou a tesne pred 80-kou som vydal dve knihy. To znamená, že isté pracovné tempo mi zostalo, hoci manželka ma trocha pribrzďuje a hovorí mi, neseď už toľko za tým zrkadlom. Počítač volá zrkadlom a ja si tam sedím, ale zároveň aj oddychujem viac možno. Ale mám pocit, že kým nám slúži zdravie, tak existujeme presne tak ako do 80-ky. A to je úžasné a prosím Boha, aby ešte mi doprial chvíľu, keď budem môcť sedieť za týmto zrkadlom. Dobre, tak. A vy sa tešíte na skúšky so mnou, však? Jasne. Dobre, fajn. To som chcel.